Všimli ste si, že za rovnaké peniaze toho nakúpite čoraz menej? To nie je len pocit, to je inflácia v priamom prenose. A neovplyvňuje len vaše nákupy, ale aj vaše úspory a investície. Inflácia znamená, že peniaze strácajú hodnotu. To, čo si dnes kúpite za 100 eur, vás môže o pár rokov stáť 120. Ak vaše peniaze len ležia na účte, každý rok strácajú svoju silu. Jednou z ciest, ako sa brániť pred infláciou, sú investície do nehnuteľností. Ich hodnota má tendenciu rásť spolu s cenami a keď sú v atraktívnych lokalitách ako Tatry, môžu prinášať stabilné výnosy a ochranu kapitálu. Dôležité je nevložiť alebo nestaviť všetko na jednu kartu. Rozumný investor rozdelí svoje peniaze, niečo dá do nehnuteľnosti, niečo do dlhopisov, niečo do akcií. Táto rozmanitosť, odborne nazývaná diversifikácia, pomáha znížiť riziko a stabilizovať výnosy. Niektoré aktíva rastú rýchlejšie než inflácia, napríklad inovatívne projekty, technológie či kvalitné dlhopisy. Ak sú dobre zvolené, môžu pomôcť nielen ochrániť, ale aj znásobiť hodnotu vášho kapitálu. Investičný svet sa neustále mení, preto je dôležité svoje portfólio pravidelne kontrolovať a prispôsobovať aktuálnej situácii. Práve to robí rozdiel medzi priemerným výnosom a múdrou ochranou vašich peňazí. Tatra Invest pomáhame chrániť a zhodnocovať váš kapitál, a to všetko s rozumom, s pohľadom do budúcnosti a transparentne. Ak chcete zistiť viac, tak potom klikajte na náš web tatrainvest.sk.